Zdravím všetkých, volám sa Dominika Bajusová, študujem na Lekárskej fakulte Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Momentálne som v prvom ročníku, takže nie je to tak dávno, čo som každé ráno cestovala do Chomca. Gymko som si vybrala z dôvodu, že to kvantum učiva, ktoré mi bolo ponúknuté na základnej škole, sa mi zdalo byť nedostatočné. Keď sa moji rodičia dozvedeli o možnosti štúdia na 8-ročnom gymnáziu, v podstate sme ani nezaváhali a dali šancu tejto škole. Už prvý týždeň sme sa spoznali so spolužiakmi a spoločne sme blúdili na chodbách. Spomínam si, že sme veľmi radi vylihovali na gaučoch a že cestou ku geografii sme na schodoch lapali po dychu. Pamätám sa, že sa mi prihodil jeden obrovský trapas a to som bola ešte len v prime. Mala som v pláne vystrašiť svoje dve spolužiačky, ktoré boli na chodbe a vracali sa do triedy. Ja som rýchlo zatvorila dvere, kľakla som si pred ne, tvár som si zakryla vlasmi a čakala som. V momente, keď sa kľúčka pohla, dvere sa otvorili, ja som vyskočila na svoje nohy, zakričala som a keď som si tvár odkryla, vidím, že predo mnou stojí kňaz, vystrašený na smrť. Nikto sa nevedel ubraniť smiechu, jedine kňaz stál pred dverami a predýchával, no odvtedy nestraším. Už tedy som si školu veľmi obľúbila. Učitelia boli skvelí, podali mi také množstvo informácií, že som si obľúbila takmer každý jeden predmet, čo mi neskôr pri výbere maturitných predmetov robilo dilemu. Jedno som vedela, na medicínu určite nepôjdem, pretože som mala neskutočný strach z ihiel a z nemocníc. Prv som si myslela, že pôjdem právnickou cestou. Neskôr som sa videla už ako učiteľka, potom ekonómka, hneď na to ako informatička a neskôr ma zaujala farmácia. Keď sme sa na biológii začali učiť o človeku, mňa to neskutočne fascinovalo a keď ku nám zavítalo to nešťastné covidové obdobie a myslím, že to bol pán Pellegrini, ktorý vtedy hovoril, že máme na Slovensku málo lekárov, mňa tam niečo pred telkou osvietilo a vedela som, že zo mňa bude pani doktorka. Že aká to ešte neviem, zatiaľ mám krátkodobé plány a to prežiť každý jeden semester, ktorý na mňa čaká. Týchto mojich 8 rokov štúdia na gymku nebolo len o učení. Škola nám ponúkla a ponúka množstvo programov. Napríklad ja som bola na Erasme, kde som mala možnosť stretnúť sa so študentmi z Španielska, z Rumunska, z Francúzska, vďaka ktorému sme si rozšírili slovnú zásobu v angličtine. O tom dobrom vzťahu medzi študentmi a učiteľmi svedčí aj to, že mi nerobí problém vyhľadať mojich bývalých učiteľov a sadnúť si s nimi. Radi sa spolu porozprávame a zaspomíname. Táto škola nie je len o učení. Je to o vytváraní, budovaní, formovaní vzťahov, osobnosti a o nájdení cesty, ktorá vedie k splneniu našich cieľov.